Zneužil právomoc verejného činiteľa a maril policajné vyšetrovanie. Ak na mňa budete robiť tieto opičky, tak vás strčím do cely s 200-kilovým sociopatom. Pomohol som vám vyriešiť vraždu. Ak sa daňoví poplatníci dozvedia, aký ste neschopný, tak sa radšej zastrelia. Niekto tu bude zastrelený ihneď. Môžem? Nie. A poďakuj mu. Čo? A daj mu dole puta. Mohol by som tomu dostať aj kávičku? Pokazil sa automat na kávu. Veľmi ma to mrzí. Lenka. Tadá. Prečo by som ho mala voziť späť na univerzitu? Čo som taxikár? Priviezla si ho sem, priviezla. Tak to cháp napríklad ako poďakovanie za pomoc s vyriešením tohto prípadu. Lenže on predtým ukradol drogy. Ale my sme mu udelili milosť za slušné správanie. Aha, takže keby som bola dcéra Stephena Hawkinga a niekoho zabijem, tak tiež môžem ísť spokojne domov, áno? Tak prosím ťa, ty si nikdy nešla na červenú. Je rozdiel medzi jazdou na červenú a krádežou drog. No, tak to je relatívne. Ale cestou späť sa môžete porozprávať o tom, ako to ten dedo s tou relativitou vlastne myslel. Ahoj. Čau. Ideme. Konečne.